Kniha u Heleny na chate. Stále rád chodím ku Hele na chatu, lebo Hela je moja najlepšia kamarátka a má peknú chatu v horách. Niekedy na chatu príde aj Saška, tiež moja kamarátka, s ktorou si rád posedím a občas aj zahrajem spoločenské hry. So Saškou chodím aj na prechádzky do hôr a pozorujeme prírodu. Raz jedného dňa som prišiel na chatu k deť Helene a Saška sa na mňa tešila a chcela si so mnou zahrať karty prší alebo faraón. Tak sme začali hrať. Po chvíľke nás karty prestali baviť, lebo von bolo horúce počasie a tak sme sa vybrali do lesa na prechádzku. Saška išla prvá a ja za ňou a zrazu zakričím, čo to tu je, čo to tu je, čo to tu je, a Saška sa bojí otočiť, lebo nevie, čo tam v skutočnosti je a predstavuje si, že môže to byť had alebo nejaké zviera. Od strachu podskočí a po chvíľke sa obzrie, čo som videl, a ja som videl borovicovú šišku. A ona mi povie, nestraž ma, veď som skoro dostala infarkt. Naozaj som si predstavovala, že je tam had alebo nejaké nebezpečné zviera a zrazu je tam iba borovicová šiška. A tak sme išli ďalej po lese a našli sme aj páru húb, ale sme ich nezbierali. Po chvíľke sme prišli k mlake, kde boli žaby, tak sme ich pozorovali. Potom sme sa vrátili na chatu a rozprávali tete Hele, čo sme videli, a Saška povedala, jak som ju vystrašil s tou šiškou. Potom sme posedeli a najedli sa v altánku hneď blízko chaty. Pri altánku bola hojdačka, tak som sa išiel kúsok hojdať. Dal som si sluchátka do uší a hojdal som sa. Po chvíľke sme išli hrať človeče nezlob sa a hrali sme. Na začiatku nie a nie na koke chytiť šesku, nech sme robili čo chceme, až sa to Saške podarilo a postavila si modrého panáčika na štart a kockou hodila ešte raz a mala jednotku, tak svojho panáčika posunula o jedno políčko. Ja som sa s kockou ešte dosť potrápil, kým mi naskočila šeska a tiež som si dal zeleného panáčika na štart a ešte raz som hosil kockou a znova 6, posunul som sa o 6 políčok a kockou som hádzal ešte raz a tak som chytil znovu 6 a nakoniec som Sašku vyhodil a pokračovali sme v hre. Nakoniec vyhrala Saška. Odložili sme spoločenskú hru a išli sme robiť kúzla s kartami. Už keď nás aj toto omrzelo, tak sme sa navečerali a pozerali televízor. Práve dávali futbal Slovensko-Rusko. A potom sme ešte na mobiloch pozerali youtuberov a išli sme spať. Ráno keď sme sa zobudili, tak nám Hela urobila raňajky, ja som mal hemendex a Saška mala rohlík z Nutellu. Hneď po raňajkách som sa išiel kúsok pohojdať na hojdačke. Neskôr sme zobrali badminton a hrali sme pri chate. Ja som chcel ísť na náučný chodník, tak aj Saška sa pridala. Helena ostala na chate. Saška mi hovorí, a nie že ma vystrašíš zase s tou šiškou alebo niečím iným. Ja jej hovorím, že nie. Budeme si užívať prechádzku prírodou. V prírode bolo fajn, pekný spev vtáčikov, šuchot lístia, praskanie konárov, takže nám bolo super. Keď sme išli ďalej, tak sme našli náučný chodník, ale boli sme niekde v strede chodníka. Ja som sa chcel vrátiť na začiatok, ale potom sa Saška rozhodla a išli sme až na začiatok chodníka. Keď sme prišli na začiatok chodníka, tak sme si dali kolonadu s horkou čokoládou, teda ja som mal tú kolonadu a ponúkol som aj Sašku ako správny kamarát. Nakoniec som sa so Saškou rozdelil na polovicu, aby to bolo fér a spravodlivo, lebo aj Saška má veľmi rada kolonadu ako ja. Keď sme dojedli, tak sme sa pustili na náučný chodník a ako tak kráčame, pred nami sa objaví prvá tabuľa, na ktorej bolo napísané o borovicovom strome a jej plodoch, čiže šiškach. Ideme ďalej a ďalšia tabuľa, na ktorej bolo napísané, že borovicová alebo piniová šiška je svätý plod stromu a že sa objavuje aj na zabriadlach a kopulovitých strechách kostolov či iných budov. Dozvedeli sme sa, že piniová šiška symbolizuje pravdu najvyššiu a duchovné osvetlenie.
Takisto sa šiška považuje za tretie oko, silu, šťastie, plodnosť, dlhý život a nesmrteľnosť. Bol som až prekvapený, čo všetko symbolizuje šiška, ale ďalej od tabule stala socha piniovej šišky, asi 2 metre vysoká a meter široká. Bola vyrezávaná nejakým rezbarom, ale my sme išli ďalej a po niekoľkých metroch ďalšia tabuľa s názvom Návštevný poriadok, tak som si so Saškou čítal a dozvedeli sme sa, že všetko živé si zaslúži žiť a že nesmieme v prírode robiť krik a hluk. Tiež sme sa dozvedeli, že prírodu musíme nechať tak, ako ju vidíme a že nesmieme v nej nič meniť presadzaním rastlín a premiesňovaním živočichov ani naháňať zvieratá. A tak sme išli ďalej a ďalej, až sme prišli na koniec náučného chodníka a rozhodli, že sa vrátime na chatu Guhele. Na chate sme sedeli na gauči a Hela nám po náročnej túre urobila kávu a na stôl dala slané tyčinky a lupienky a ešte aj nejaké keksy. Túra nebola pre nás náročná, ale sme radi, že sme už na chate. Keď som vypil kávu, tak Saška ešte len dopíjala a ešte som chcel ísť sa kúsok pohojdať, ale sa skazilo počasie a začalo pršať a fúkať vietor. Tak sme ostali na chate a nudili sa, lebo nás už žiadne hry nebavili, ani tie spoločenské, ani tie na mobile. Ale Saška dostala nápad, vyrobme si spoločenskú hru s názvom Borovicová šiška, a tak zobrala kartónovú krabicu a nakreslila kolieska ako na človečenie zlobsa. Potom všetky kolieska pospájala čiarou a do niektorých koliesok nakreslila šišku. Aj tie kolieska boli v tváre šišky a už len napísala otázky, ktoré sme čítali na tabuľach na náučnom chodníku. Keď sme začali hrať, tak sme na začiatku hry nemuseli chytiť šesku, ale rovno posúvali panáčika po políčkach, a keď niekto mal panáčika na poličku so šiškou, tak dostal otázku. A ten druhý musel odpovedať. Mňa sa tá hra veľmi páčila. Zase prišiel večer a ja aj tatík aj maminka sa museli rozlúčiť s Helou aj Saškou a nasadli sme do auta a išli domov. Autor knihy Gagorik 88.